Ak plánuješ doma oslavu, tak sleduj toto video, lebo s nami to bude hračka. Dnes si pripravíme sladký candy bar a vďaka liane budú dezerty bezlepkové, jednoduché na prípravu a ešte aj estetické, lebo na ich webe nájdeš všetko potrebné na servírovanie a dekor. V popise videa nájdeš recept na čokoládové brownie, kde využijeme overený cake mix. Príprava je jednoduchá a recept máš raz dva hotový. Zo želatínou od liany si zase pripravíme ovocný mousse, kde môžeš využiť ľubovoľné ovocné pyré, skvelé je tropické mango, kyslé maliny či osviežujúce jahody alebo cukoriedky. Mousse je nadýchaný a len ho jednoducho naleješ do pohárikov, necháš zatuhnúť a máš hotovo. Brownies si pripravíme so smotanovým krémom, s pistáciovým stužovačom, s ktorým sa vám krém vždy podarí a navyše chutí výborne. Na webe si môžeš vybrať hneď z 12 príchutí. Tak a teraz ťa už žiadna oslava neprekvapí, lebo všetko potrebné nájdeš na liana.sk.